Existuje šéf, ktorý neklame? V 21 rokoch som sa stala prvýkrát šéfkou a bola som presvedčená o tom, že nikdy nebudem klamať. Moje zásady boli jasné. Pracovitosť, zodpovednosť a úprimnosť. A potom prišiel stret s realitou. Po 16 rokoch v roli šéfky môžem úprimne priznať. Zamlčala som pravdu, povedala ju len čiastočne a aj som klamala. Prečo? Pre lepšie pochopenie si povedzme, kde sa nachádza pozícia šéfa. Nie je úplne hore a nie je ani úplne dole. Zodpovedá nadriadeným, ale vedie svojich ľudí. Niekedy vie viac, než môže povedať. Niekedy musí mlčať, filtrovať a čakať. Predstavte si príklad. Firma plánuje veľké zmeny, ktoré ale ešte nie sú schválené. Čo má šéf povedať svojmu tímu? Všetko? Nič? Čo ak tie zmeny nakoniec vôbec neprejdú? Byť šéfom žiaľ neznamená vždy hovoriť pravdu. Znamená to niesť zodpovednosť za to, kedy a ako ju povedať. Ak chcete vedieť viac, sledujte môj profil.